Točíme už. Ježkové nohy. Ježkové nohy som ešte netočil. No, Ježkové nohy, ako vyzerajú? Také maličké. Dobre, povypínané zvuky, hej, všetko ano. máme. Keď som bol malý, tak som som sa Hrad stopoval zver a som si v všetkých tých knižkách sledoval veš, stopy zvery. Aha. No a má také pekné. Mhm. Ale nikdy som ich nevidel v praxi ja no, tiež no nie, spíne, no zime, ale on vieš. má také malé pacičky, no, vieš, no, no. také ale keď si hovoril, že stopy my sme raz sa strašne namotali keď sme boli malé mamina, že a dokážu sa vieš, že odlievať stopy a potom ano, až stopu, sadrou, neviem uh -huh. čo áno, a strašne sme to chceli a just vtedy sme nenašli žiadnu stopu, akože <laughs> veľakrát sme išli na vychádzku a žiadne srnky, nič a tak a no som sa úplne, že som ale, bola taká sklamaná vtedy viac, akože viackrát som bola sklamaná, potom som prestala chodiť na <laughs> prechádzky. Nie, žartujem. Si predstavujem tie srnky, že a teraz u Gavendovcov chystajú odlieva stopy, takže odteraz chodíme už len tak, aby neboli stopy. Áno. Potom bolo zasadnutie zvieratek všetkých, tam prišiel ten lev alebo ano, medveď. Medveď tam, že... Nie, že budete robiť stopy, idú mm. ich odlievať. No, a no. diviak, vieš, že o, oh, to bude no, problém, to no, vieš. No. Ja nechcem, aby doma <laughs> moje stopy. Aj, takto. No vidíš, no vidíš, a, vidíš do... si a to mi vôbec nenapadlo, že toto si oni takto no. povedali do prčíc. Vidíš, tak už všetko vieš. Aj. Vítame vás teda Bož. týmto krásnym úvodom. Nedáme až ďalších... odteraz úvod? Nie. Aha, okay. Toto všetko už počuli Dobre. títo naši nešťastníci. Tak vítame všetkých nešťastníkov, nešťastníkov šťastníkov. Pri, ďalších, šťastníkov pri ďalších digitálkach. Ja už neviem, koľkých. Je tu Alžbetka z hospodárských novín. A je tu Ríšos digitálok. Ahojte. ktorého dôverne poznáte už z tohto kanála. Áno. Presne tak. Dnešné digitálky sú špeciálne, pretože sú sponzorované Telekomom, za čo ďakujeme a budeme spomínať aj zo pár aktivít tohto mobilného operátora. Pričom som si uvedomil, keď sme si to pripravovali, že vlastne venujeme sa hardveru, hardveru, hardveru a ani ja ako používateľ normálne mobilného operátora, aktívny, vlastne neviem ani čo ponúka ten môj, Nehovoriac ešte o tých konkurenčných. Takže možno to urobíme na budúce aj s nejakým iným operátorom. A myslím, že to môže byť zaujímavé aj pre používateľov iných operátorov. Že vlastne čo je v tomto ale Budete to mať pekne pokope. Poprepletané aj inými správami zo sveta. Je to experiment inak zároveň, no. pretože je to poprvýkrát. Takže dúfam, že sa vám to bude pozdávať a uvidíme ešte sami, ako to vypáli. Presne tak. Inak chcel by som sa vrátiť k Heliu, Super. <laughs> pretože, pretože, ano. to ty ani nevieš asi, Štefánik, on odišiel študovať do Prahy a potom išiel do Paríža, strašne celý do Paríža mm -hmm. a on tam študoval u Jansena, Žil Jansen, tak sa myslím, že volal, je to normálne astronom a on vynašiel Helium. Mm -hmm. Vidíš. Takže takto, sme sa dostali k heliu Viete, minule, kto nás tak sme sa tu trošku dohadovali, ano, ako, sa že ťaží. Ne, ano, ako sa ťaží. Ako sa získava Helium. Ano, ano, ano. A ano. že vlastne nekupujte Helium, lebo bude vzácne, bude mm -hmm. ho málo. A teraz mám novú správu z tohto sveta, lebo Hvezdáreň a planetárium... V... <laughs> budeš kúkať. Hvezdáreň a planetárium v Brne na Facebooku malo krásnu správu, takú zaujímavosť. Že... No, zaujímavosť o Astáte ktorý bol objavený pred 80 rokmi, ale je to najvzácnejší prírodný prvok. A ja vždy, keď lušim kryžovky, tak tam je, že a je teraz, teraz AS alebo AT, nikdy neviem. A potom si poviem, AS, takže vlastne dám AT. Dobrý, vieš to sú také tie pomocky, že cez kožice si spomenúť na niečo druhé. Ale presne, títo dva kamoši. tak ten Astad, teda je veľmi vzácny prvok, najvzácnejší na svete a mám tu napísané, že je to vlastne jeho žiadna forma nie je stabilná, takže v každom okamihu, aj teraz, keď lusknem, uh -huh. tak na svete je asi 1 gram astátu uh -huh. v tomto čase. Pretože sa niektorý, nie, niektorý, niektorý vzniká, napríklad rozpadom uránu a zase potom iný sa rozpadáva. Takže vlastne stále sa toto mení, ale množstvo astátu mm uh -huh. na, na, svete je možno 1 gram dokopy. To je masaker. Paráda, nie? uh -huh. Ale preto uh -huh. si povieš, že ja stále jasno, že to bežne to, čo, být, to, být, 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 to no, do tašky no. je. <laughs> a, de, <laughs> máš, no? Lidli. A, <laughs> a nič, a nič. Uh -huh. No, Takže, toľko to his, história, teda. No nie, vôbec nie, pretože môžem pokračovať, keď už si ty spomenul históriu. Skúšaj. Tak v našom časoslede, v našej osnove teraz nasleduje aj môj malý príspevok ja, historický. Kalkinko? Áno, ja ti dám otázku, že vieš, pred koľkými rokmi sa udial prvý telefonát, prvý Ašak. telefonický prvý hovor. Prvý telefonický? Ka to bude asi káblový nejaký, že? Áno, áno, káblový, hej, áno. Však Myslím, dobre, že bez káblovy, inak akože z mobilného telefónu spravila Motorola, ak sa nemýlim, no to bol, no, a no. to bolo koľko, 54 rokov, tak nejak cez 50 rokov to bolo, dozadu Neviem, čo tuším. to nebolo v roku 81, Klamem. Tak to, aha, takže to by, to, by bolo to by 19 plus, cca. koľko je teraz, 81, takže to je 40. Uh -huh. No dobre, to bolo... No nič, ale teraz sa rozprávam o prvé úplne prvom telefonáte. Nie, pred... môžu, môžu! <laughs> Nie. Môžu, môžu. Bolo to um, pred 145 rokmi, čiže v roku 1876 a vieš, no. kto ho uskutočnil? Tak jasné. To je grámový rožok. <laughs> Presne tak, a on si volal Skyzerkov, takže... A to bude asi s tou mm -hmm. uh, Mariou Tereziou. <laughs> no nie, zkrátka bol to, uskutočnil ho Alexander Graham Bell a on vtedy telefonoval svojmu asistentovi Tomasovi Watsonovi a povedal mu len takú What's praktickú... Sherlockovi Holmesovi, že? A povedal mu len takú praktickú vetu, že pán Watson, poďte sem, chcem vás vidieť. A Watson bol o dve miestnosti vedľa a toto teda sa Aha. považuje za historicky prvý telefón. A to, asi to, ale to určite nebolo takéto čisté ako tieto naše digitálky vďaka tým telefónom parádnym. A Áno, ale Taký ešte kyniča. ti poviem k tomu jednu takú zaujímavosť. Takto, um, čítala som to sprostredkovanie, neštudovala som uh -huh. túto tému, takže neviem, nakoľko je to úplne, že vraj iba o dve hodiny, ako podal patent uh, tento uh, Alexander Graham uh -huh. Bell, teda požiadal o patent, tak dve hodiny a ja hovorí sa celomán. o dve hodiny... <síň> hovorí sa, že o dve hodiny neskôr tam dobehol človek pán Grey, ktorý naozaj si chcel za, tiež zapatentovať alebo patentovať mm -hmm. to, to isté. Hovor, tiež je, prišiel na to, že ako prenášať zvuk. A, a oni Man sa potom kedy. naťahovali Cimerman, <síň> ešte dávno predtým to samozrejme <síň> Teď vynašiel... No a oni sa potom takto naťahovali 20 rokov Aha. až do smrti tohto pána uh, Greya. No a uh, nakoniec sa to teda ale prisúdil Grahamovi Bellovi, uh -huh. lebo teda prakticky lebo vyhral Grey zomrel. túto. Prvý. Dopru, zomrel. Doprv, Nie, um, umrie ten Prvú umelie. Eliša Grey sa teda volal. No. Ten nešťastný. Eliáš, tu, tu, je, že Eliša Grey. Tak uh -huh. neviem, to nebude či to... žena? Nie, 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 akože tu je, je to v mužskom rode písané. Tak no a sa. vieš, dneska tí novinári napíšu čo, čokoľvek. Hej, hej, no tak to, toto nebol môj článok, tak len s, hovorím, <laughs> že sprostredkovanie, tak len dúfam, že to takto nejako zhruba bolo. Takže to len taká zaujímavosť. Tak to, a keď už sme u toho historického okienka, tak ja tu mám zhrnutie roku 2020. To, to, to si nepamätám ani, no, hm, to, to bolo to dosť bolo dávno. Inak, vieš čo, ja som mal teraz problém napísať, aký rok. Ja som písal <laughs> Neviem, v akom Prvý dokumente, si písal však. Ja som sa rozhodoval, že či je 2020 alebo 2021 a som si tak v hlave povedal, no veď teraz je 20, lebo 19 bolo v Lani. Mm -hmm. a Čiže ani mnemotechnická pomocka ti nepomohla. 21 to je predsa o rok. Mm -hmm. no. Dobrý. Ale pritom, áno, mohol som si, mnemotechnickú pomocku mám, olimpické hry sú predsa každý švetý rok, 2020, mali to mali byť a boli zrušené jednoduchy. v Lani mm -hmm. a teraz sú v Tokiu pre, presunuté. Mm -hmm. Ok, to, som, A to mi nenapadlo, vidíš, až teraz. No ale máme tu rok 2020 teda uh, u spoločnosti Telekom, pretože si povieme, čo všetko priniesla táto firma. A áno, môže to vyzerať ako nejaký platený vstup, ale zase mňa to tiež samého zaujalo, pretože napríklad v decembri spustili komerčnú prevádzku 5G siete. 10. decembra. Uh -huh. To som napríklad, a mne to akože neušlo, lebo sa mi to objavilo potom na mobile zrazu, uh -huh. ale je pravda, že to už tak nesledujem. A v 12 lokalitách Bratislavy to je a pokrytie 4G sieťou už majú 95 populácie. 94,7 mm -hmm. Populácie. populácie. Tak, Inak neviem, či každého takto zastavujú a potom už prídu na toho... Dobrý, máte <rý> z... <rý> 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 V prepočte asi na ten počet obyvať. Nie. Asi kto vie, že vedia, koľko ľudí býva v tých domoch. No možno nevedia, lebo teraz je sčítanie. No. Teraz sa to všetko ukáže. Možno no, prídu na to. Jaj, no možno to bude aj viac percent, lebo sú v tých mestách viac ľudí. Uh -huh. ľudia. Oni majú trvalý pobyt možno niekde tam v Hornej Marikovej, ale on už tam nebýva. Tam už len babka. On už dávno v Bratislave v 5G. <laughs> 5G presne. Tak. Takže možno to bude aj viac. 94,7% populácie teda, hej. No a 30 prvému 12. -tý. Presne tak, tak presne tak. Ty tu všetko no, to máš všetko naštudované. Potom samozrejme rástla aj optika. 120 tisíc domácností za rok pribudlo. Ja neviem, kto to kedy vrtajú a Ty si to ja viem, kedy vrtajú, lebo mne už teraz dosť vrtajú. No, ale neviem, bude či optiku, ale a podľa majú mňa 700? toľko dier sa nedá ani vyvrtať do, do múru, ktoré... Čo ty počuješ? Mne, áno, hej, ale nič teny? dobre. Tak, to, tak ja som už na, na, na stene. No a majú pokrytých už optikou 780 tisíc domácností, čo to je strašne veľa, nie? Veď Neviem, koľko je na Slovensku domácnosť. domácnosť no to, ne, to, zistíme, to zistíme. Budúci mm -hmm. rok, kedy budú výsledky sčítania? No koniec marca sa uzatvára no. sčítavanie, tak potom niekedy. Ja potom, to sa spracovalo niekedy aj 10 rokov? Hej. To nevieš? Mm -mm. To sú teraz tie články, že ako pomohol Hitlerovi IBM, ako pomohol, alebo predchodca IBM firmy. Lebo oni vlastne, tie prvé počítače boli vytvorené na základe tkáčského, tkáčského, ako to je? ešte ten stroj na tkanie kobercov, no, byť, no stroj. na základe tkáčského stroja boli nejaké dierkovacie prístroje mm -hmm. a takto vlastne uh, uľahčili sčítanie ľudí v Amerike, ktoré sa myslím, že rátalo 3 roky, tak mm -hmm. zrazu to iba rok rátali, alebo tak nejaké mesiace, no a takto potom pomohli Hitlerovi pri, nie, pri niečom a mm -hmm. sa to teraz dosť neužíva, že vlastne, ale to bolo už bežné, že pri sčítavaní ľudí, ľudí všeobecne sa to používalo, táto metóda, ale, o, Našrieme na budúce, vysvetlíme toto. 78 tisíc domácností. Ale áno, domácností. domácnosti. No uvidíme, keď príde aktualizácia, že koľko to bude naozaj. A ambíciou je pokryť koľko? No však milión. Lebo aspoň milión. A koľko domácností na Slovensku? Teda? To sa dozvieme. <laughs> Potom tu máme nové paušály. To je ideál, to je nekonečno, to je dáta a to je základ. To tiež ono takto. Vy si poviete, že názvy paušálov, koho to zaujíma, ale človek ani nevie, ako sa volajú tie paušály dnes. Veď ten operátor nazve hen také, potom tam sú nejaké nekonečné a potom to. Takže teraz sú to tečkové paušály, takže vždy veľké T a medzera. A ja som si pozeral teraz, že vlastne, ja mám nejaký starý paušál, mm -hmm. že sú nové, ktoré sa aj vyberiem ľahšie, lebo ich je trošku viac pomôcka tej bude asi Telekom. Fakt? Si tak wow. myslím. No lebo sa Dobra, hovorí teško. Ja aby si to zapamätal. Hm? Hm. Ale te, ja som aj chcel z toho urobiť nejaký vtip, že to je nekonečno, to je ideál, to dáta. Tak tie, vieš, to ja, aj dobrý. Základ... ale nedá sa úplne. No a má Telekom 1 40, 420 tisíc miliónov obyvateľov, takazníkov, mm -hmm. paušálov a pol milióna predplateniek. To ma tiež zaujalo. Mm -hmm. Lebo potom je strašne veľa ešte takých tých um, machine to machine, kariet, že máš nejakých tých kamionoch, vieš, a takýchto, Ja. Mm -hmm. to som odrátal. Takže 2 milióny zákazníkov, nie jedna celých, koľko to je? 92,91. 1,91 mm -hmm. milióna zákazníkov platiacich. Okay. Okay. No. Dobre, ne? A predplatenka inak to je, to je vlastne uh, akože kredit, hej? Áno. Dobre. A volá sa to predplatenka. Dobre. Aby si už uh, to mala ťažké aj tu už takto. Že ako sa volá predplatená karta Telekomu? No predplatenka, no ale ako sa volá? No. Dobre. <laughs> tak ako Čo to Aha, znamená? predplatenka, uh -huh, kam kráčaš? No, predplatenka to nahradila legendárnu kartu Easy. Presne, presne. No a samozrejme na predplatenke je tiež 5G. -čko. To som, si, to som sa pýtal by vás to náhodou zaujímalo. No a ešte máme aj novú CSR platformu Enter ktorá je zameraná na digitálne zručnosti detí, to je na vzdelávanie. A tomu som sa úplne nevenoval, ty vieš, čo Ešte trošku, trošku viem. Um, bola som na tlačovke Já, a teraz, te, ale to chlebičky. ešte keď sa mohlo chodiť, vrave, že žiadne chlebičky, lebo <laughs> keď uh, už sme mali vtedy aj rúška, aj všetko. Aha. A to bol vlastne projekt pre školy, uh, kde oni dávali m, také, alebo tá preškola možno aj pre ja neviem, iných, akože iné mla, aha, pre mladých ľudí, aha. alebo skrátka takto. A uh, oni dávali také takých mikrobitov, takých mini uh -huh. akože robotikov, no to. to tak názvem. A vlastne ty si si mohol naprogramovať niečo a ten robot potom niečo mohol spraviť. Ono to bolo len také, že základná doska uh -huh. a k tomu si mohol popripájať, ja neviem, že svetielka. Oni tam mali dokonca banán pripojený a on, uh -huh. to bol že klavír, lebo vlastne to bolo vodivé, tak vlastne si stláčal akože banány a ono to vydávalo cez ďalšie pripojené zariadenie, akože uh -huh. reproduktor nejaký zvuk. Uh -huh. Čiže bolo tam dosť veľa takýchto uh, vecičiek, ale išlo skôr o to, že aby deti pochopili to programovanie, že ako vlastne sa to tam pripája, že nejaké USB uh, porty ako uh -huh. tam vyzerajú, že čo všetko tam môžeš napojiť a že keď spravíš jednu, jednu vec, vlastne ako sa to prejaví, že takou hravou formou programovanie Aha. vlastne Ja vysvetlené. som si to také všimol vždy, keď som si pozrel paušály pred denocami. <coughs> Pardon. Tak tam bola aj takáto krabička, mikrobit. Mm -hmm. že Ježiš, no koho zaujíma mikrobit. A no vidíš to. A ja som sa k tomu nedostala, som bola zvedavá, že čo to je, ale tým to nič to je jedno. Len takže no to sama paušal. Neviem, neviem, nie, sama neviem, ako to presne funguje. Len uh, ma to zaujalo, že tam na tej prezentácii na ukážke, v na ukážke, tom normálne, že mm -hmm. decka oveľa menšie odo mňa. To už tam programovali, robili veci, tak, tak som no, len tak chodila. Čo, čo všetko, čo im ja ešte neviem. No. <laughs> no, keď už spomíname aktivity telekomu, tak musíme spomenúť aj zodpovedné správanie sa počas pandémie, takže napríklad 3 mesiace dát zadarmo, to som dokonca využívala ja, parádna vec, lebo som sa odterigal na chalúpu a tam som mal veľa, veľa internetu, takže to, za to telekomu ďakujem. Potom nejaké aj extra kredity boli na predplatenej karte, potom TV kanály a filmy zadarmo, to sú určite pre používateľov internetu kablového a magii a týchto vecí, tí vedia. Potom bezplatné linky pre ministerstva, a nekonečné dáta a volania pre učiteľov je tiež pekná vec a z toho sa veľmi, veľmi teším, že takéto veci v Telekome robili. Tie operátori sa snažili celkovo podľa mňa podporovať v začiatkoch, asi nikto nevedel, koľko to bude trvať a zrejme sa nič nedá navždy ako by no. neviem, ako to je teda teraz, len že, že sa snažili akože nejakú výzvu stretiť, uh -huh. čo viem, takže to bolo fajn. No, veď. No, viete, je to veľká téma, stále očkovania a pandémia a ty máš k tomu určite ano. ešte povedať. Tak ja na to nadviažem témou. Mala som rozhovor s našim známym spoločným, s Andrejom Mackom, ktorý vyskúšal viacero aplikácií, ktoré som ja nemala nervy skúšať. Je to trpieslý, on to normálne pán. je, naozaj, že si to, on si to oddrel a potom mi to všetko teda zhrnul a vyrozprával. Uh -huh. Normálne poviem, že odporúčam pozrieť si to video, lebo... Uh, a kde si ho môžem pozrieť hospodárských novín na hnonline.sk. Jednoducho zač začnem s tým, že počas víkendu plynulého vypadávali systémy, ktoré, na cez hocivanie. ktoré ste sa mohli prihlásiť na očkovanie alebo cez, vlastne cez ktoré ste sa vôbec mohli prihlasovať na PCR alebo antigenové testy. Ja som sa prihlasovala v Piatok tuším, chcela som ísť na, na nedelu, aj e, prišlo mi to, e, už vtedy to proste nejako oneskorenie chodilo, neviem čo, výsledok uh -huh. mi prišiel až o niekoľko hodín neskôr, uh -huh. tak už som, som, akože nevedela som, že o čo ide, som si myslela, že dobre oneskorené. No ale začalo sa už vtedy písať, že tie, tieto servery skrátka zaznamenali... Najskôr tvrdili, že je to iba spomalenie, že vlastne o nič nejde. Ja som komunikovala s tými predstaviteľmi toho NCZI, alebo teda s hovorcami, uh -huh. s hovorkyňou, alebo teda s ľuďmi, čo sú pre médiá, ako že styčnými dôstojníkmi. A teda, že ide len o spomalenie. Na čo som ja povedala, že to není teda asi len spomalenie, lebo vlastne to nejde vôbec načítať, akože nikdy, uh -huh. aj keď áno, neukazovalo to error alebo čo, uh -huh. len teda vždy, že to načítajte zase a tak ďalej. A teda neskôr vysvetlo, že oni tvrdili, že ide o DDoS útok. Uh -huh. to, to je forma útoku. A ty si bola sama. Ja učená. som bola ano, tvorcov, pretože DDoS útok je teda distributed Masový. deny of access, že vlastne... Zahltia požiadavkami nejaký teda ten server, alebo proste uh -huh. poskytovateľa. No a vys ja akože, vysvetlo, že my všetci sme sa snažili spraviť tento útok, pretože my sme zrejme boli strojcami toho DDOS uh -huh. útoku, lebo podľa mňa celé Slovensko sa snažilo prihlásiť na prostredníctvom týchto kanálov aj na starých rodičov. Aj na a presne. Na, na PCR testy, antigenové testy a ešte aj na očkovanie. očkovanie. No a to očkovanie to bolo asi podľa mňa najväčší ten kameň úrazu, kde, kde tí ľudia, no vy, neviem isto, ale predpokladám, lebo zaznamenávam na Facebooku veľmi veľkú uh, uh, a, okolo toho akože veľmi veľa príspevkov, kde rozprávajú naši známi, ako sa snažili refrešovať, hen to, to, to proste neýšlo, to všetci čakajú na tie termíny v jeden čas, máš na to 5 minút, čiže asi je tam extrémna záťaž, no a vychádza z toho jedine ale to, že Neboli tie um, systémy predtým na to um, nastavené, na, takú, na takýto nápor, pretože oni sa, um, tak mi to Ondrej vysvetlil, tieto systémy sa tvorili akože už dávnejšie, to je súčasť nejakého vládneho webu alebo uh -huh. a tak ďalej. No a teda vtedy v roku 2019, tuším, či kedy to vznikalo ešte, akože nebola nejaká reč o pandémii alebo niečom, čiže uh, nebolo to na to stavané čo ale nie je úplne ospravedlnenie. Akože vieme ja, ja. rok o tom, že máme nejakú pandémiu a vieme o tom, že sa bude treba niekde takto prihlasovať alebo niečo, zvlášť už keď e, dokonca dajú povinnosť, že mať... E, Všetko, všetko je v podaži, poriadku podaži, podaži. zvlášť keď dajú tú povinnosť že, že máme sa každý týždeň očku, každý týždeň testovať. testovať nejakým testom takže no to, toto všetko bolo asi priebežne treba riešiť no a bohužiaľ tak toto dopadlo, že došlo k nejakému kolapsu, čo si myslím, že vtedy mohlo aj skomplikovať viacerým ľuďom život, pretože nie všetci si dáme na to, na to testovať, že tak, dá, týždeň dopredu sa objednám, že dá sa to zo dňa na deň, nedá sa to na ten istý deň, ale kto sa chcel na ten ďalší deň otestovať, lebo to naozaj, že potreboval vtedy kvôli niečomu, tak podľa mňa celý ten, uh, akože nedela, pondelok, útorok podľa mňa boli také, že drsné. No ja že... som sa vlastne nahlasoval na testovanie asi v piatok Chcel som ísť v nedelu, ale bolo plno, tak som sa dal na pondelok, ale v nedelu som sa otestoval v rade, kde sa mm -hmm. nenahlasovalo a potom uh, mi povedali, ale zrušte si ten termín mm -hmm. a už by to nešlo zrušiť mm -hmm. samozrejme, takže som sa cítil ako blbec, že vlastne slúbil som niečo, čo neviem dodržať no, no, pekne. A, a že môj termín prepadol a mohol tam byť niekto iný nahlásený. Ale vtedy hej. tak nahlásený ale... mohol byť, ale to sa zrejme posunie aj tými, čo idú ešte, takže na blink, vieš. Jasne. No a ešte len teda, ale doplním, že dobre, toto bol... Uh, to, to toto nás sprevádzalo v rámci akože, prihlasovania a všetkého, ale taká zaujímavosť, aby sme nezabudli, že existujú nám aj aplikácie, to už len zrýchlo, že existujú nám aplikácie e-karanténa, e-hranice a e-rúško akože nie sú to doslova, že aplikácie, sú to také tie, že podsystémy na tom webe um, Corona Go, hej, keď prechádzaš hranicami, tak by si sa mal vlastne zahlasiť na tých e-hraniciach a Aha. tak ďalej. No lenže Ondrej mi spomínal problémy, ktoré tam vznikali, že napríklad uh, ty máš prstom ťuknúť na mape, kde budeš, hej, lenže je to s presnosťou na niekoľko metrov, tým pádom nie vždy sa ľudia trafili napríklad do tej správnej adresy, kde boli, Aha. čo im mohlo spôsobiť problém, uh -huh. lebo vlastne sa nezdržiavali na tej adrese, kde klikli, uh -huh. ale bolo to dajme tomu cez ulicu, alebo uh -huh. že skrátka toto. Potom, že napríklad dvakrát za deň ti tam malo prísť, že to bolo, tuším, dobre, počkaj, potom, a potom v e-karanténe, overovanie, dvakrát za deň, ty si mal sa overiť s tvárou a, uh -huh. a neviem ešte čo povedať, tuším, áno, tu som, ale, alebo niečo v tom zmysle, uh -huh. ale vraj aj toto vypadávalo, alebo vypadáva, takže Aha. ono, že máme viacero pomôcok, ktoré však nie sú úplne zvládnuté, <laughs> <laughs> poviem to tak, a že je to škoda, pretože Myslí sa to dobre, každý akože máme telefón, lenže nie každý v skutočnosti máme ten telefón. Uh -huh. Potom ďalej nastáva ešte problém, že rôzne ministerstva toto robia, že to, to ani nerobí, že jeden... Uh -huh akože zas, nezastrešuje to akoby jedna entita, ale ano. je tam viacero podní, ktoré majú podobné aplikácie. Teraz vzniká už len týmto to uzavriem, teraz vzniká najnovšie čakáreň, e -ča, alebo virtuálna čakáreň, uh -huh. ktorá má riešiť nie? ten problém s očkovaním a poradovníkom. Bude vyberať ľudí, ktorí sa tam prihlasia na základe veku, že čím starší, čiže áno, vraj vyzerá to tak, že na toto sme čakali, že to zoradí. Lenže on, Ondrej povedal, že nastávajú um, patálie s tým, že ty si tam napríklad nemôžeš vybrať, čím budeš očkovaný. Čo možno nie všetkým mm -hmm. môže byť príjemné. Potom ano. napríklad, že nastáva problém uh, s, pri hlasovaní na očkovanie v druhom kole treba, Lebo musia tam byť dodržané, že takú komplexnú aplikáciu, že uvidíme, že musia tam byť dodržané, že čo tých 28 alebo koľko dní medzi tými dávkami. Mm -hmm. Teraz musíš byť na tom istom mieste. Uh, musíš Vieš, že... No, ja som sa dal očkovať v Dunajskej strede a ale tam už astrotestovanie že... astro nebu nebudú. No a to ja bu... musím ísť inám. No dobre, vidíš, ale že a toto všetko, s tým všetkým, s takýmito no. vecami sa bude musieť tá aplikácia vysporiadať. Že e, treba, hej, že s tým druhým termínom kde, mm -hmm. teraz, že s čím, e, teraz, že posunúť tam ešte tých ľudí mm -hmm. a ešte, mm -hmm. ešte ešte počkaj ďalej. No. Zkrátka, takýchto vecí tam je viacero, hej, že ešte hej. aby to, sa tam dodržal aj ten rozostup medzi tým, nech tam, že čo bude uprednostňovať tých, čo už boli prvýkrát mm -hmm. a sú mladší, alebo tých, teda druhýkrát majú ísť Zabem. a sú mladší, alebo tých, že v pohode môže byť, ale že toto to, to, to všetko vyzerá dosť náročne pre tú aplikáciu. Ano, ano, Takže ano, ano. uvidíme, ako táto virtuálna čakáreň bude, bude vyzerať. Takže je to, je to neskutočné asi toto všetko. Hej. A to zase je, je vlastne ďalší projekt, no. Inak, asi sme to už spomínali, ja som už teda zaočkovaný, mm -hmm. boli to dva krásne dní. keď bolo, <laughs> som myslel, že mi pichli koronu. <laughs> Bože. Ja to som dve noci a dva dní mm -hmm. celé, ťažké, ale chlapi vraj to našej horšie, teda tú astru. Všetko, hovorím iba to, čo som sa pýtal, alebo... To, čo... Ja som nič nepovedala. No, no, ale, alebo... Vkrátka z okolia, alebo uh, som si zisťoval aj v tej nemocnici, že aké sú reakcie, tak naozaj, že zdravotiaci mali podobné. Nebolelo všetko, ja som nevedel chodiť, teplotu mm -hmm. som asi nejakú mal, hlava ma bolela, ale stále lepšie, než ležať samozrejme s nejakou chorobou doma, takže vôbec nelutujem. Ale tak po 5 dňoch už dobre, mm -hmm. <laughs> teda, mm -hmm. tak sa pripravte aj na takéto vedľajšie účinky, je to normálne a keď tam vidím, že jeden z desiatich bolestí hlavy, tak si vrajím, jeden z desiatich nemá bolesti hlavy a nemá teplotu, ale aj tak, aj tak to samozrejme stojí za to a nech to už... Čím to... si bol uh, očkovaný astrol. tou astrou, že? Mm -hmm. Mm -hmm. Dobre. No, takže toto. My sme úplne zabudli spomenúť, že máme tu kvietky teda posunuté opäť dozadu a vpredu opäť máme paletu semien, čo vlastne vyjadruje, že nám tu mohol vyrásť hrášok, ale nevyrastol. Zase som v robote dačo našiel. Áno, Ríša sa rozhodol, že tu nebudeme tu my len tak niečo promovať. My tu máme To je hrášok, ktorý ješ aj so strukmi samozrejme celé. OK. takže... Je to taká zaujímavosť, možno pre mnohých existuje hrášok, ktorý normálne Aj. nemáte vlákna také... Na hrášok môžeš každý jesť celý. Samozrejme, uh -huh. tak nestriekaš to na záhrade. Ale musí byť mladý. Chémio, chémio, áno, áno. Ale väčšinou obsahuje veľa tých vlákien v tých strukoch. Na tento ich má menej, ja, tak ja to sadím u nás v práci, aby to potom deti mohli jesť. A skvele to tu zapadá do zmyslu celé relácie. Nie. Takže to je v pohode jasné. Uvidíme, čo vymyslíme na budúce. Uh, iba poviem, že ak máte niekto nejaké aj uh, dobré skúsenosti, super skúsenosti s aplikáciami, alebo s týmito systémami k prihlasovaniu v kľude, uh, my len hovoríme o tom, čo buď sme si teda zažili my, ako sme sa vedeli, nevedeli prihlásiť. a teda čo, čo zažili Žili naši známi, keď máte chuť niečo pochváliť, ono už, ideme ono do, už idete dosta, do toho. Dostatočne, e, Ako To ilustruje e, to, že ja som zaočkovaný ako 38-ročný človek pracujúci v školstve a moji rodičia nie, moje kolegy mnohé staršie nie, pretože nevedeli sa dopatrať do k odpovedi, keď som mal koronu, treba až z decembri, mm -hmm. už môžem, nemôžem. Skrátka, to je úplne komické a ja by som sa v živote nepredbiehal, normálne som začkovaný podľa všetkých pravidiel, ale využil som tú príležitosť a veľmi, veľmi rád a som rád, že som to využil, ale samozrejme, že by som bol oveľa radšej, keby v tom bol poriadok, a ja by som si pokojne počkal ďalší mesiac, dva a dostali by sa rad radšej nejakí starší ľudia, lenže, presne, keď vidíš tieto situácie, kedy niekto povie, že áno, príšte zase ďalšie dávky, registrujte sa, napíše to minister závodníctva na Facebook, a ty vlastne, oh, čítal som na Facebooku toto rýchlo prihlás babku alebo mamu, tak to je chore, tak to, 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 to nemôže byť. <laughs> Takže jasné, že v takejto situácii si človek povie, dobre, ja mám šancu sa zaočkovať, idem sa na, nahlásiť a idem tam teda, pretože bude tu len ešte väčší bordel, než tu je teraz. Takže to, to je strašné. Mm -hmm. Ako vlastne ja som také, také, také memento, že v podstate to, že som zaočkovaný, je hanbou vlastne. Mm -hmm, tak... Ja som ti to nechcel hovoriť, ale... Si, je, nie, ale tak, keďže ale... pracuje v školstve, ako hovorí. No Samozrejme, a a vyskytlo sa to. Več. Bežal do tej všetko. Dunajskej stredy. Takže ano, ano, ešte to je... aj to inak, akože človek sa naozaj že musí dostaviť na uh -huh. rôzne miesta, možno nie každý ani má tu príležitosť a všetko. Áno, tak ja viem, že sme s rodičmi riešili, že pokiaľ až sme ochotní ísť, či žili na OK, tren, uh -huh. na OK, no, tak zatiaľ... Mami na nebo auto nehode, otec je, teží mali, takže nech, vlastne si nedovolíme zaočkovať ľudí, ktorí by mali vedľajšie účinky naraz a nevedeli by sa jeden, lebo vlastne mama hýbe jednou rukou, otec druhou rukou mm -hmm. a sa tak nejak starajú jeden o jeden, od druhého a v podstate s, s dvomi dňami takýchto príznakov, ako som mal ja, by, ja neviem, by boli hladní úplne, takže by sa tam zase museli ísť my a, mm -hmm. a sa o nich starať, takže zatiaľ oni ostávajú v, v čakaní, v počakávaní, že čo bude ďalej, ale áno, celá tá situácia je úplne smiešná. No ale mám tu aj dobrú správu, lebo Európska únia schválila, od prvého tretí to už funguje, právo na opravu a dúfam, že sa to dotkne neskôr aj iných elektrospotrebičov, ale normálne pračky, chladničky a všetky tie väčšie, no presne to poviem, televízory, chladničky, umývačky riadu alebo fény napríklad, už musia byť vyrábané a predávané s tým, že budú môcť byť 10 rokov opravené. Mhm. Musí tam byť tá možnosť, že sa dajú opraviť, keď sa pokazia. Opraviteľné. 10 ano, rokov, hej. Právo na opravu. Čiže žiadne 2 roky, či ko, nie, klamem, koľko bývalo, to, je záruka. ale jaj, že 10 rokov... Musia byť súčiastky, musia byť všetko. Proste, ako, nie, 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 že budú čo? súčiastky. Že jednoducho sa ti pokazí napríklad nejaká yeah, vec dobre, v televízore a ti ju budú vedieť opraviť. OK. Automobilky napríklad majú 10 rokov povinnosť vyrábať ešte všetky mm -hmm, diely, takže keď chápem. ukončí model, výroba modelu nejakého, Fiat Punto napríklad, tak 10 rokov ešte musia mať na skladoch náhradné diely a po nejakej dobe e, potom umožňuje systém vyrábať aj iným výrobcom tie diely mm -hmm. lacnejšie napríklad. Myslím, že tam je nejaká exkluzivita pár rokov, ale to je myslím, že od uvedenia modelu. 3D tlačí. Myslím, že keď sa začne predávať model nejakého mm -hmm. auta tak máš exkluzivitu výhradnú možno 5 rokov, neviem presne, ale potom mm -hmm. už môžu vyrábať aj Chápem. blatníky, nárazníky, všetko aj hociaké čínske v garáži proste. Áno, tam vyklepávam, ale toto je niečo iné. No a potom, keď sa prestane vyrábať zase nejaké auto, nejaký model, musí 10 rokov poskytnúť výrobca automobilu aj tie náhradné diely. Mm -hmm. Napríklad rozbiješ smerovku, tak musí byť k dispozícii. Hej, neže prídeš 8-ročné auto máš a no, my už to nevyrábame, že už si kúpte nové, celé mm -hmm. auto. No, kravina, vieš, takže toto niečo už bude fungovať aj pri elektronike, zatiaľ väčšej, ale vôbec by som sa... Tak dobre, displeje na telefóne sú drahé, hej, tam o to asi nejde. Ale keby ti odišiel, čo ja viem, nabiaci konektor... Čo tak robíš? neviem. No, ja nevieš. sa ju a potom... A potom budeme mobilu. No to no je toto vlastne neviem, Tak čo, čo potom? Že to je taká zaujímavá správa. Potom mám tu ešte jednu správu, že WhatsApp konečne ponúka videohovory cez webovú aplikáciu. Takže napríklad ja cez Messenger volám často aj na počítači, Nie, nie, často, ale relatívne na to, že sa dá volať z mobilu, voláš z mobilu, lebo tam máš lepšiu webo webovú kameru, tak niekedy voláš aj z počítača, bez problémov. Tak WhatsApp to konečne ponúka, takže si otvoríš na tom webe, whatsapp.com, Web. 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 WhatsApp tak to áno, no tak tam si to otvoríš, potom tam načítaš ten QR kód na mobile, že, tam, to, že si to ty, a potom už môžeš video telefonovať ale zatiaľ one to one. Takže tiež WhatsApp sa nejak tak posunul. No a aj Clubhouse má nejaké novinky a tam je najväčšou, to, že zvýšili kvalitu audia. To uh -huh. znamená, ty si vieš tlačiť zvýšenú kvalitu hovor, ne hovoru, ale je to vlastne hovor, ale vlastne to, keď to. rozprávaš ty, uh -huh. te, takže toho to, toku dátového a toho prenosu uh -huh. a konečne už bude vyššia kvalita. Čo vlastne znamená, že zase to bude náročnejšie na dáta a tým pádom spomínam, že napríklad celá Bratislava už funguje na 5 g telekomu a zatiaľ sa len šepká, ktoré budú ďalšie lokality a ja nevieme uh -huh. aké, ale Uh, už celá Bratislava je pokrytá od 23. februára, takmer 12 lokalít, takže Petržálka Ružinou, Ružinov, Staré mesto, Nové mesto, Kramáre, Trnávka, Vajnory, Rača, Vrakuňa, Podunajské biskupice, Karlová vec a Devínska. Ja si myslím, že okrem Devína je všetko pokryté, ak sa na to tak pozerám, len Devín je v takej blbej oblasti, vieš, tam až to Rakúsko, tak tam je to asi väčší problém. Ale Jasne. platí to teda pre všetkých aj pre, pre platenkárov a tak ďalej. Takže... Tak ja na to nadviažem, že keď už rozprávaš ale o tom, že je tu pokrytie, že no. ako ho vlastne môžeš využiť to 5G. normálne idem von a dám si alobal a chytám. Presne, to je jedna šanca. <laughs> no tak hraje, mm -hmm. už nenosím čapku. Čiapku. Čiabku? Ja <laughs> už len alobali. Dobre. Odkedy je 5G? -čko? Vieš ale tam neomlikam. aj zohriať môžeš niečo, no, ja vieš. Ja si tam takto alobal aj na ruky, <laughs> trošku. Ja aj som mi... myslela, že kurča, vieš, ale tak si tam. No nič, ale tak na to, aby si vlastne mohol využívať 5G sieť, tak potrebuješ čo? <laughs> ne, <potrebujete>. SIM kartu. Áno, <laughs> svojím spôsobom, hej, ale tak takto. Potrebujete na to samozrejme kompatibilný telefón, k čím prechádzam vlastne k ďalšej téme. Telekom má už 18 kompatibilných 5G telefónov a s nimi môžete teda telefonovať tak, že nastavíte si tam v nastaveniach, aby ste mohli sa napojiť na 5G sieť a, a potrebujete... Telefonovať nie, podala Aha, som to, telefonovať, telefonovať, sorry, dátovať. môžete používať tento, ano. alebo datovať, dobre, áno, pretože telefonovať, to je toto mám inak v poznámkach, že telefonovať cez 5G sieť nemôžete, dobre, že ťa mám zatiaľ, uh, prepne vás, uh, môžete to mať stále zapnuté, ale pri hovore vás vlastne prepne na to, čo máte tam ďalej nejako nastavené, čiže na nejaké 4G, 3G alebo 2G. Takže áno, dobre, ďakujem za upozornenie. Uh, a uh, počkaj, že ešte zaujímavosť, že 5G, uh, ak by si strašne chcel využívať uh -huh. v Rakúsku, tak nemôže, <laughs> tak a nemôžeš. Prečo? Pretože zatiaľ sa vlastne 5G, uh, nedá ja v roamingu podporovať. Áno, ale... <laughs> nie je zatiaľ 5G v roamingu podporované. Takže... To je škoda, uvidíme škandál. ako sa k tomu vlastne do, či sa k tomu časom. Aba, a kedy? však dostaneme. ja kedy sa tajme ja dostane do toho rakúska. Čiže <laughs> no aj na tom bicykli ty dojdeš na ten mostík uh -huh. a ťa otočia? Teraz uh, už nám je to vlastne asi... A nie, že Koho už ešte nám je to v jedno. Roamingu, no nikoho. nikoho vlastne, veď to nikoho nezaujíma v roamingu, čiže tu sa to dá, to je hlavné. <rý> Tuto môžete uh, 5 gečkovať. No a ja len vymenujem rýchlo telefóny, vlastne, ktoré... Menuj. Uh, našťastie ich nie je milión, je ich 18. <rý> Čo si teraz a... telekom povedia? Ježiš, našťastie. No, to sme im tu teda zverili. No povedzme najprv výrobcov, Dobre, tak Samsung, Apple, Huawei, Xiaomi a OnePlus. No a veľmi jednoducho, inak spoznáte 5G telefóny, 99% z nich to má napísané niekde na sebe na krabičke v názve, <laughs> že je to 5G, čo sme tu už e, sa trošku tak uškrňali s rýšom z toho už viackrát, že na čo to tam tí výrobcovia dávajú, no ale stále je to taká veľká sexy téma aj pre tých výrobcov, že my máme 5G telefón, čiže je to Samsung Galaxy A32, 5G, A42 um, S21 notka, S21+, Ultra, Note 20 Ultra Note 20 a S20 Ultra uh, a potom iPhony sú to z radu 12 uh, tie najnovšie Huawei uh -huh. tu má P40 Pro, Mate 40 Pro a Xiaomi Mi 10T Pro, Mi 10T Lite no a OnePlus uh, má modely v Telekome 8T a Nord N10 5G to, samozrejme na Slovensku je aj viacej 5G telefónov, ale teda tieto sú v ponuke telekomu. A sú certifikované, dá sa povedať. A, áno, a takisto ešte, ak máte nejaké ďalšie otázky ohľadom e, operátora Telekom a 5G, čka, tak majú na to celkom dobrú vyhradenú stránku. Tu nájdete, proste preklikáte sa tam cez ich stránku, akože najčastejšie otázky o 5G. A e, e, ešte som tam niečo chcela... Teba tam niečo zaujalo, nie? Na tej stránke. Na tej stránke nie, on toto, že, že otázky, je tam aj pokrytie, ako si vypnem, zapnem, to som povedala, že to, uh -huh. no alebo tak, že v nastaveniach, skrátka to asi nebudem čítať, ale tam e, ku všetkému sa, sa tam proste doklikáte a na všetko. Ale je tam inak aj mapa pokrytia, takže e, aj to si tam môžete popozerať, či sa tam nachádzate a e, plínulo, prejdem k A32 5G. Áno, áno určite, Môžem, lebo máš vlastne tak. jeden 5 g telefón v ruke. <laughs> a ty nemáš alobal. Tak ja neviem, ja to, to, chytaj, ja to chytaj, spustím chytaj. teraz to tu, ale nie, robíme si z toho žarty pre pána, ale akože neočakávame inak. Mimochodom aj toto je jedna z vecí, čo nájdete na, na tej telekomatskej stránke vysvetlenú, alebo zkrátka veľmi často to ľudí zaujíma, či je 5G škodlivé, majú to tam Polopate vysvetlené, že sú to frekvencie alebo že kmitočty, uh -huh. ktoré sa využívali aj predtým, e, dokonca tam mali tuším, že televízny príjimač nejaký, teda vysielač, že ktorý vlastne to využíval, tak mal dokonca ešte akože náročnejšiu spotrebu tam uh -huh. niečoho energie, alebo čo sa mm -hmm. ano, asi energie. Čiže, no prosím vás, asi, ja neviem, ja, ja to vysvetliť úplne jednoducho neviem, ale keď to no, hovorí 100 tisíc odborníkov, že... Jednoducho sa to vysvetlí tak, že TV, to 5G využíva to isté vlnenie. Bo to sú ráde to, toto, to, hey, to, že ale prestujú? že celkovo, keď, to, akože, že ja, ja nemám tu certifikát na to, že to je, nie? nie je ja, škodlivé, ja tu mám ale som keď si to dovolil. toľko Počkej, odborníkov o tom rozpráva a vyrovine. potom sa vy dočítate, počkaj, ale potom sa vy dočítate na Facebooku od pani Márie z neviem odkiaľ, že <laughs> teda viec. vlastne sa dozvedela, že jej suseda povedala, že to je škodlivé, že ja neviem, toto už ani ja nejakú ako tému veľkú Nebierim. A ty píšeš certifikát. Jasne, no. píšem, už budeš mať teraz. Dobre. Do Dobre, tak teraz už budem mať certifikát. 2021. Uh, <laughs> 20. 20. Nie, ale majú to tam celkom príjemne vysvetlené, tak môžete to tam ponavštevovať a pokúkať. Napíš, do, dopíš certifikát a ja zatiaľ ešte poviem teda, že ja tu mám od Samsungu na test Samsung Galaxy A32 5G. Je to telefon strednej triedy, stojí 299 eur Osobne si myslím, že na cene mu pridáva práve to čarovné 5G, alebo ako to nazvete, to dvoj. Chcel mm -hmm. som povedať, že písmenko, ale 5 je číslo, takže... Áno. <laughs> <To> si <laughs> tak myslím. Čiže no, ja som to povedala, že to čarovné spojenie, uh, spojenie znakov. No, no dobre, ja vieš, že nemohla som podať na ani čísel a vlastne v hlave sa mi to tak naraz popletlo a explodovalo, že čo mám povedať. No dobre. Čiže to, toto no, asi tomu 5G. trošku uh, pridáva na cene, že je to teda 5G. Uh, inak tento telefón stojí 299 eur a mám ho v konfigurácii 4 GB RAM, 128 GB úložisko, na zadnej strane sú 4 fotoaparáty, je to hlavný, ultraširoký, makro a senzor hĺbky. Je to inak, kto nás aj sleduje, tak je to také podľa mňa celkom nové, alebo má ešte niekto takéto teda má Samsung takéto usporiadanie, podľa mňa to je nové. Nie, je to veľmi pekné, mne sa to páči a keby zväčšili ešte tie ďalšie dva kruhy, tak už majú problém. A odstranili ďalšie. Nie, nie tie, tie malé foťačiky, čo sú to? Ten blesk neviem čo. Tak majú problém už aj s tou no, olimpijskou, vieš, komisiou, ktorá Jaj. dáva pokutičky. No, tak no, to, to, to tak už, použiť. pozor, tak to nemôžete často nie. fotiť, aby vás nevideli Lebo príde, z olimpiády. Nie, že... <laughs> PR menežer olimpických hier, no asi... Ježde. Tak, alebo... No, no nič, dobre. E, OK, potom je tu čítačka otlačkou prstov v boku, v bočnej strane teda. E, za, zatiaľ tento telefon ešte nepoužívam. Spustila som si ho asi dve hodiny pred týmto vysielaním, ale e, funguje tu aj snímanie tváre. Ten, ten snímač otlačkou prstov mi zatiaľ funguje OK. Uvidíme, ako sa s tým bude e, žiť ďalej. Ale čo ma... Akože... No, Možno už je to samozrejmosť pre teba, ako dobre je tu USB-C, ale no, naposledy som mala tú Motorola, tá bola síce aj, lacnejšia a tá mala ešte micro USB. To tak... je dúfam posledný telefón z micro USB, ktorý sa to tak objaví to, v tomto že... ]to priestore. <laughs> tak len som, som mňa, mňa potešilo ešte aj to, ale niekoho môže potešiť aj to, že je, to tri, že je tu aj 3,5 mm jack na sluchadla ešte. A inak to má IPS-kový displej, uh, ako sme sa dozvedeli a... A, a proste ešte... to, je to namakaný, je, je to rýchle alebo pomalé? Ja som mám teraz totiž... že š... ešte, ešte neviem, ešte neviem, Aha. lebo to mám, fakt, že som to spustila dnes, ale k čomu tým smeruješ? Nič, lebo som mal Samsung Galaxy A02s, Aha, a to bol extrémne pomalý, a až som ho nebol schopný používať, teda dlhšie o, než jeden deň, tak uh -huh. preto som sa tak spýtal. Mám teraz Ultra, Myslím ale k tej sa vyjadrovať skoký. teraz nebudem, uh -huh. vôbec, preto máš ty okay. priestor a priestor. A, a, uvidíme, čo a povieš. ešte, ja teraz viacej nepoviem, už som povedala tie špecifikácie. Viem. A viacej zatiaľ... No, hovorím, Ako to má batériu? 5000? 5000 to to, bude vlastne ano, výhoda. alebo ešte, 5 ešte teda čo? 5000 batérka, hej, to C, som povedala. To som, rámka, povedala, som, to som povedala. Všetko to má. Ešte jasné, počkaj, ale... Mm -hmm, no. Nepovedala som no. vôbec všetko, veď procesor som zabudla. je to, Mediatek dimenzity 725 g Takže... Pendolino. Medzi, Takže takto. Medzi, medzi, medzi onými chipsetmi. <laughs> ja som, som, veľmi zvedavá teda, že... A inak 6,5 palcový displej ešte vlastne. Je, je, to polka, z tých väčších, to, je, to by som povedala. A, je, a tak uvidíme. 6,5 by som ne, nechcel. Čoš, ja, no. Dobre, Hríšo, už si zo so mňa robí žarty. Ano, a tu mám... Teba od úradu pre certifikáciu mám certifikát, že si certifikovaný 5G odborník na slovo vzatý. Úžasné. Pre pana, ja som potom to túžila. Takže... Dobre, je tam tú, dobrý dátum? Je. Dobre. tu 11. marca si získala... Pre Je to ponad plexisko. Ďakujem. Ďakujem. Nesmieš to ani preložiť. Ďakujem. to takto, to tu, takto, dobe. OK. To takto okay. dnes a dúfam, že to dáš na stenu. No, ja. Keď už, sme, keď už sme u tých nových telefónov, tak tu máme aj novú sériu Redmi, teda Redmi Note 10, čo ma milo prekvapilo, pretože Redmi je taká tá lacná séria Xiaomi telefónov a nikdy som nechápal, prečo Xiaomi vyrába Xiaomi, potom Redmi, potom Mi, potom ešte neviem čo. Povedz. No, vieš, no, počkaj, ja len chcem povedať, že mňa Slávko, to, to som ti ho spomínala, Marka, nás sleduje náš stály sledovateľ, ahoj Slávko, tak uh, len chcem povedať, že on vlastne píše články pre Xiaomi Planet, ak sa nemilím, ale že akože to slovenské. No a on ma upozornil, že ja to používam veľmi zle, že Xiaomi Redmi, ono Lebo to je, je to len Redmi a vlastne to je ako keby hovorím stále, že Huawei Honor. A ha, tak, takže tak doslova, povedz. že sa to... Takže Huawei Honor alebo <laughs> Xiaomi Redmi? Nie, takže naozaj sa to má vlastne hovoriť len Redmi, no, akurát, že... že to tak nekomunikujú úplne že takto, že ano. už to nehovorte, jak to kedysi už teda drsne, ale uh -huh. tak, že vysvetlil ten Huawei, že sme dve Tak rozdielne. Ak zrušia ale potom sériu Mi a nebude to Xiaomi Mi 10, tak potom, áno, bude aj Xiaomi, bude aj samé Redmi. Mm. Keď bude Xiaomi 10T a Redmi 10T, tak uznám, Chápeš? Ja ti to nechce, ja teraz sa tu ideš preč, Preste. hej? Prečo tak? Ja, ja rozhodujem Zlávko, o tom, jak to bude. napíš mu niečo k tomu. Dobre. No, každopádne tá teda Redmi Note 10 séria ma zaujala hlavne modelom Note 10 Pro, pričom existuje aj Note 10 normálna a Note 10 5G. A ešte S. To si povedal? Nie, ten tu nemám. Ja ho potom mám v tých špecifikáciách. Ty máš tie všetko. Čev. Tak um, mňa zaujala tento pročko práve, lebo stojí 279 eur, má veľmi dobrú cenovku. Do pročko? 300 eur. <laughs> pročko? Pročko ma ináč nezaujíma, ale toto 10, 10 <laughs> pro, áno. A tie telefóny sú aj napriek privastku Note, čo vlastne by malo evokovať, že to bude veľké, sú kompaktné. Mm -hmm. Oveľa kompaktnejšie, než séria 10T od Xiaomi, ktorá mi je veľmi sympatická, ale na mňa veľká, tak toto je o 4 mm užšie, než všetky tie Xiaomi telefóny teraz populárne, aj o 30g ľahšie. To, to, to vieš, toto to, to, to zober paletu, paletu. Takže mm -hmm. je tam samozrejme Snapdragon slabší trošku, a aj široká, že trošku slabší fotoaparát, ale aj tak sa na Redmi Note 10 Pro veľmi teším a dúfam, že si to zržem čo najskôr na test, na to, na, na to som veľmi zvedavý. Mm -hmm. Chceš tomu niečo dodať, ty S? -ko? Len to, že ešte je tam to S a Kde? to je inak no, Aha, fakt, Note 10 S a to je vlastne po, pročku, po Pročkovi, to je vlastne potom toto 10 S v tej postupnosti potom Note a potom Note 10 že vlastne to S je trošku ako keby lepšie ja som no to S je, má hlavne Mediatek bu, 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 bu. a má inak, rovnak, iš, iš. inak on, takto, on je veľmi podobný s, tom, s tým Note 10 Oni sú si ako vajce, vajce. majú 6,43 palca obidva, ale teda tento Note 10S má Mediatek a Note 10 má Snapdragon. A inak ešte Note 10 má aj lepší fotoaparát, 64 megapixelový. No je všeobecne u, u, Xiaomi vlastne to najlacnejšie ako Lite. To si si nevšimla? Dobre, ale tak? ja Už to len to rozprávam, že čo to má za Aha, <sifikácie> to hovoríš, keby to bol iný telefon, ale vlastne on je horší iba. On je vlastne odľahčené, je desina. No len vravím, že túto to je práve že lepšie, podľa čo? mňa. Čo? Čo má S lepšie Nie? než desina normálna? Lebo máš 10S ako najlacnejší, potom je 10. No tu mám napríklad, je 10 Pro. že, že je väčšia ramka, síce je tam Mediatek, dobre, ale je tam 6 lomeno 8 GB RAM Aha. a je tam 64 megapixelový fotoaparát. Bordo tam majú. Ja aj rôzny. hneď píšem, volám Šandare a toto, ja som sebe. si to pekne vypísala, vidím. dúfam, že ťa neklamem, ale ja som Neklámeš, Nie, Vidím to tu, Vidím to tu rúžové na bielom. Áno, takže takto by my to, sme to malo byť. Aj to už taký dokument, že rúž... žvedka má rúžové. Áno, <laughs> aby to bolo genderové. Genderové to úplne Nie, Ríšo mi dal dokonca šancu, že keď chce, môže byť aj on rúžový. Takže my ne, ne, neriešime úplne tu nejaké žabomyšie, vojny, muži, ženy. Sme si rovní a ja som povedala, že chcem rúžov. <laughs> Nechápem. <laughs> že nebudeme. No, no, nič to jedno. <laughs> Dobre, no, čo Inak to majú aj skú... rovnaké baterky, aj to len teda, baterky. takto som to 5000 Aj svetidla? Sviet, Dobre. Aj svetidla majú rovnaké? Inak, <laughs> hej, akumulátory teda, hej? Ano. Či ako to mám nazvať? Ano, do, do, akumulátor ano. je akumulátor. No. Tam to nie je svietidlo. Ty presne, nenabíjaš baterku, baterkou Tak no, to vieš? A no, práve zatriasla dvakrát jednou motorolou. Hej, hej. A oslepila nás tu. Je 30, Inak, áno. Ja som mal raz takú Motorola, a to som aj tu už spomínal už v digitálkach nás, že mala veľmi, veľmi silnú diodu. To som na turistike používal mm. ako svietidlo. A potom som mal nejaký iný model, iné, iné značky, neviem už akej. A to bol úplne mm. Neviem, či nie dokonca Soničko, to bolo úplne slabúčke. Ja, Preboha, že to má byť odolný telefón. No, Iba toľko, že mne sa zdá, že ak si to tu spomínal, tak niekto ti aj hovoril, že sa dá nastaviť tá intenzita. Áno, na Samsungoch sa dá. Keď Aha, podržíš v hornej nie, lište he? prst na svietidle, na baterke, na, tom, na tej ikone, tak tam... Áno, to, podrž prst, a ty teraz nemáš. Nemám mm -mm. No, Samsung máš vedľa. Nie, nie, toto... Jaj, bože. Máš, vieš Má... o to? to je, je Galaxy, <laughs> to, to nie je <laughs> Samsung. Som... Ešte by to mohlo byť Redmi. Počkej, vidíš, vidíš. E, len som to chcel hneď vyskúšať. Áno. a je tam vstupnička. Dobre. No? <clears throat> Neodžubávaš, výborne. No nič, e, takže ideme. Takže ja... tak. To je naša muška, kamoška. <laughs> Áno, máme tu mušku. Ja tu totiž mám v kancelárii také misky s machom. A z nich vyletujú mušky, ale ja nechávam, prečo mušky vyletujú z machu. Veď ma... Mali by tam zdochnúť. Ja som myslel, to... že všebestova by o ťa a mohla ani No, ma... no Kukáš kukáš si niečo v na naposledy? Ty sa stiahol mm, ty si nič nie. nekúkala. Čo, si, bože, ne, nekúkam, nekúkam telku. A... Ale povedz, čo, tam, čo nič, sa tam lebo Máme ešte inovované Magio Go. Keďže toto je sponzorovaný diel Telekomom, tak to tiež chcem spomenúť, pretože tiež Magio. No, ja nie som, môj byt nie je v pokrytí na Telekomu, takže to nemám ako vyskúšať. A tieto služby, ja by som tiež mal rád prehľad tak Telekom teda nedávno inovoval aj internetovú telku Magio Go a v podstate ju tak dorovnal, alebo nedorovnal, to je hlúpe slovo, ale skladka, máme tu dve možnosti, máš tie Netflixy, HBO a takéto, alebo potom máš aj Magio Go, čo je v podstate spôsob, ako si sa dosť k archívu aj sledovanie normálnych televízií. Čo napríklad u mňa doma, mám aj Netflix, mám aj Myslím, že sledovanie TV teraz a proste neznamená, že vždy pustím Netflix. Dokonca veľakrát si radšej pozriem uh, normálne program televízny, čo bolo na STV2, alebo teda mm -hmm. na 2, alebo na Čechoch a tak. A ja si tam nájdem oveľa zaujímavejšie veci, než tie v podstate všetky seriály Netflixu sú také, že sa premenia na telenovelu, ale tie normálne dokumenty alebo normálne relácie na Slovensku tak teraz tým bolo... Tak s si vystačíš na magiu. To áno, presne. Povedať, a takisto aj na magiu vlastne to môžeš pekne... Obľúbené však, áno, teraz bolo v sieti veľmi dobrý STVčka. film. Teda RTVS. Presne, alebo mám, tak, tak, ja mám obľúbené proste veľké veci. A je tam aj archív. Však je tam toto archív, chceme. no a práve uh -huh. toto, že už plnohodnotný 7-dňový archív 120 kanálov. Normálne, uh -huh. že sa vrátiš tomu, čo chceš. Toto na, na Magiogov. Ja neviem vymenovať len dva alebo tri, vidíš. No, takže vidíš. 120 kanálov, OK. Magio Go napríklad MKO za 13 eur ponúka a 40 ale... staníc a k tomu tri tematické balíky a potom samozrejme si môžeš vybrať aj Magio Go L alebo XL až za 120 eur. A 23 tam už je 135 eur. TV kanálov, ako či. Jasné, okay, a ešte vidíš. aj kvalita vyššia. A, a už, už pri tom Go M môžu pozerať dva ľudia naraz, uh -huh. alebo s tým jedným kontom, takže to je taká zaujímavosť. No a môžeš si to preradiť do skupiny Magenta One a čerpať ďalšie výhody, lebo Telekom vlastne motivuje zákazníkov byť v tej skupine Magenta One a možno stačí, aj keď si akože single sama, máš nejaký paušál a potom máš Magio Go a toto, tak asi ti to už priniesie nejaké výhody. Mm -hmm. Takže na toto treba upozorniť, že v Telekome si možno niekedy pozrite ceny služieb alebo nejaký balík internetový, dátový, ktorý dostanete k paušálu, ale náhle si v Magenta One, tak už zase máš nejaké gigabajty zadarmo. Mm -hmm to tiež napríklad, to ja vždy hovorím o Lenke Ivančíkovej, že no, ja mám, že nemám dosť dát, mi to nestačí, ona však kľúč. Magenta One, ja tam už neď máš viac. Ja však, ale ja som sám. Mm, no, no, tak chcem tým povedať, že ľudia to naozaj používajú, akorát keď s tým nemáš skúsenosť, tak na no to zabudáš. Takže Magio Go, nové, vynovené a som rád, že silne konkurencie schopné, pretože určite mnohí aj majú pokrytí telekom a možno im niečo chýbalo na, na Magiu. Tak Magio Go je vlastne tá online telka, ktorú, no online telka vlastne, že prístup k televízii aj v mobile, v tablete, v hocičom, stačí ti internet a už kúkaš, čo chceš. Takže toto je pre mňa napríklad silná služba. No ale tak majú aj nové predajne a majú aj nové predajne. Ja to bez premostenia rovno skočíme tak do to. tejto témy, lebo nenapadá mať nejaký mostík, že aj tak by bol veľmi trapný. Takže poviem vám, že v Telekom centrách viac nenájdete tlačené brožúry a zmizli im dokonca aj igelitky. Fuj, pche, žiadne igelitky nechceme. A aj plastové pera dokonca a zredukoval sa aj počet obrazoviek, čiže vlastne to tam asi ten digitálny svok vlastne tam Kde trošku odstranili. Dia. Vždy, vždy. <laughs> <laughs> nie, nie. Vieš čo, na to, co som si dala pozor už, uh -huh. mám takú malú taštičku, uh -huh. ktorá ma fascinuje. Ja stále ju nosím aj v kabelke, lebo ona je na taký cvok. To tak zavrem. Proste páči sa mi ten spôsob, že nemusím skladať, Spádať, neviem no. čo krčiť, ale aj ju musím poskladať, ale pekne ju do toho cvočku tak, tak zavrem do takej taštičky, tam je meno Alžbeta a ja to proste Fakt? taká som nadšená, hej. Že tú, túto Ty nosím že vám za sebou. s menovkou. Áno. <laughs> To okay. som dostala, akože, to bol darček, sama by som z len to dobre, ale príš, príde mi to fajn, lebo je to maličké, fakt, mm -hmm. vieš, to je taká tá, ani nie, jak sú teraz moderné také tie hipsterské tie tašky, že sú tak... textilné. Áno, textilné, ale toto je uh, také nylonové, nie, to také kvázi, mm, plastové asi, no to je jedno. Ja som tak videl raz, tak, teraz nedávno uja s takou taškou, ktorá keď sa zloží, tak je to jahôdka, ona je červená a má také zelené, bolo to kedysi Aha, populárne. To má, ok viem, čo myslíš, no tak nie na taký no, spôsob približne. Ako ja nosím ikeácku tiež stále, akože stále. A je to maličké a tým, že mm -hmm. to je z takého materiálu, že tak, tak, to mám vlastne v taške veľmi málo miesta, to zaberie vlastne no. aj neviem, že to tam mám. A vždy, na taký Predajne, no. tak ano, v tomto, kni... to to máš v vlastne. No a inak v pribudlo im v týchto nových predajniach aj viac zelene, ale zaujímavosťou je, že v Bratislavskom Auparku nájdete už nové vlajkové T plus centrum zelený Zeleň, Zeleň. a majú tu nové vlajkové T plus centrum. Je to nová značková predajňa Telekomu a vlastne ide o taký, že unikátny koncept a je založený na digitalizácii. To znamená, že tam majú tablety, tí predajcovia uh -huh. všetci, že už to je v Avione? V Alparku Al uh -huh. No a v inak... Alparku Nechodím do Alparku príliš teraz. Tak pôjdem sa tam pozrieť. No a zaujímavosťou ešte je, že toto T plus centrum slúži aj ako výdajné miesto, takže keď si niečo objednáte v ich e-shope, tak do 24 hodín by to tam malo byť. Určite, to vyskúšam. Tak to píšu. Aj zrušenie pavša? Čiže takto, takže tam akýkoľvek vlastne tovar objednaný cez ich e-shop si tam môžete vyzdvihnúť. Zaujímavé. A inak, ale ak sa nemýlim, všetky tak všet teraz, všetky predajne sú pre zákazníka už do 24 hodín vykonané, áno, áno. Na, na, na Takže to výdajne. sú aj na všetkých, áno, ich ďalších pobočkách. Natáčame palička, pomocnička hovorí, že... Ak sa že... nedočuduje, čo tu šermujem palicou, tak <laughs> to je <laughs> zakadielko a kontrolujem, či nahrávame. Počkaj, to je kontroler nahrávania, kontroler. hej? Áno, áno. Inak zaujali ma aj predajné, predávané telefóny. Uh -huh. U operátorov je to vždy zaujímavá téma, pretože my sa tu bavíme niekedy o telefónoch, aké sú dobré a ja tu mám teraz Galaxy S21 Ultra a čo, ako, čo na to hovoríš, bla bla bla. Nakoniec ľudia kúpujú aj tak úplne niečo iné, väčšina a to. tam človek tak vytriezvie. Toto je presne. Ja keď som dávala párkrát na Instagram, že aké operátory majú um, najpredávanejšie telefóny, tak mi veľa ľudí odpísalo, nepoviem že snať všetci, lebo no. to sa preháňam, ale veľa ľudí mi odpísalo, že čo, že veď v mojom okolí majú všetci iPhony, alebo to. v mojom okolí to a zrazu medzi najpopulárnejšie telefóny pra, pla, patria telefóny okolo že 150, 200 eur, 250 mm -hmm. a to je zhruba taká. Dobre. U operátorov, vlastne Samozrejme. takto. Ale, Ale ešte... operátory predávajú na Slovensku 80% telefónov. Pozor na to, len 20% je z Open. Čo, no, s open marketu. kanálov. Open kanálov, takže to <laughs> to som naozaj... To práve neviem, či sa to tak volá, ale ano, vieš, čo myslím. Je to. <laughs> Ako, Kanálo. že z iných e-shopov predajcov, hej. <laughs> tak v kanáloch. Tak... Nie, že u nás operátori robia veľkú, veľmi Významný veľké percento podľa, tohto, ale len to, že áno, ľudia si kupujú aj inak, nie len cez... Čiže nemusia byť, že najsmerodajnejší, ale sú veľmi smerodajní. Isté, isté. Nič. No, takže a najpredávanejší uh -huh. napríklad, teraz je prvá trojica v Telekome za január, a12 Samsung, druhý najpredajvenejší A20E a tretí A71. Čiže tri Samsungy. Áno. A pričom tá 20, ktorá je druhá, bola predtým prvá a tá 12, ktorá je prvá, tak bola druhá. Takže nebavíme sa o nejakom aktuálnom, vieš, že, že teraz je nejaká akcia, tak je mm -hmm. to takto. To je dobré. Pardon. No a št štvrté to je, to je Xiaomi jedná. Redmi 9AT. Neviem, čo znamená na tom automatickú prevodovku. <laughs> Určite hej. to bolo 6. teraz je 4. A Motorola Moto G9 Play napríklad, miesto, 5. Teda miesto, predtým 4. Zaujímavé. Čiže tiež len poskočil, takže takto. Ale Pardon. Potom... potom tam máme ešte Samsung Galaxy S20 FE, čo je z tých drahších telefónov v podstate najpredávanejší. A hneď pod ním Apple iPhone 12. Predtým bol 5, teraz je 2, 4, 6, 7. No a potom zase Samsung Galaxy A51, 8. miesto, predtým tretie. No a Huawei P40 Lite, stále predávaný telefón, takže 9. miesto a 10. Samsung Galaxy A42 5G. Čiže to je novinka inak a vlastne Áno. sa im tam... Áno, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 Samsungov ja z najpredávanejších 10 telefónov. To No, tu je vidno inak, ale že ten Huawei stráca svoje postavenie, alebo ako to povedať, alebo bojujú s úplne uh -huh. inými problémami, no, takže predtým uh, viem, že takto ešte čo som ja robila za minulý mesiac <coughs> operátorov, tak uh, ten Huawei P30 Lite sa veľmi uh, aj, áno, P30 Lite ešte pe, P30 uh -huh. sa ešte veľmi dobre drží, uh -huh. lebo to je ešte jeden z posledných s Google službami, uh -huh. no, uh -huh. ale tu to vidím, že aj P40 Lite No len, len teda nemajú už veľa takto zastúpení no. Presne tak, presne tak. Ale tak dôležité si aj toto pripomínať, aké telefóny sú najpredávanejšie a snažím sa ich aj ja testovať. Vrátim tú A02 -ku som veľmi chcel, teraz tú 32 čo máš ty, snaď otestujem a ja zase robíme si tú srandu, ale... A napríklad A02... Ty si robíš srandu, ja nie. <laughs> tak tú A02 by som asi neodporúčil naozaj nikomu za tie peniaze, ktoré za to Samsung pýta ale to stojí 150 eur, myslím. Ale už pri tej cene 200 až 300 eur, tak tam musí byť nejaký dôvod, prečo to toľko stojí, takže som na to zvedavý. No a posunieme sa ďalej. Ja tu vidím, že tu máš ešte dosť <coughs> veľa ďalších Ja tu tém. mám také novinečky, Idem. iba čo som vlastne si ukladal na Facebooku Digitalog, inak tam nájdete aj nejaké porovnávacie fotky teraz z Ultry som tam dával. Pozeral som, alebo skúšal som makro rôznymi spôsobmi. Prvý, že som približoval širokáčom sa úplne aj najbližšie k objektu, potom normálnym fotoaparátom, potom aj strojnásobným približením digitálnym a pozeral som sa na to, čo to vlastne umožňuje. Teraz som dokonca fotil jednu Majku, čo je úplne neuveriteľné. Majka sa volá preto, lebo v Maji vyliezla ten chrobák. A... Rozmýšľala som, čo pod no, slovom Majka si predstavím. Ja, ja som si spomenula týž... na Pašteku. Tajže... Na Pašteku som nefotil, ale Majku som fotil a naháňal som to s tým foťákom, či už širokou uhlím, ktorý má aj funkciu makro, alebo tým približujúcim zase, ktorý sa dá využiť aj na približenie a tým pádom ideš veľmi blízko k tomu objektu. A vlastne som nenašiel odpoveď na to, ktorý je lepší to také zaujímavé. No, ale poďme teda na flešky zo sveta ešte, lebo na, na tom Facebooku Facebooku Digitalog som si uložil ešte nejaké veci. Okuliare s reproduktormi integrovanými začínajú byť stále populárnejšie, takže už tu máme aj od Razeru, firma Razer alebo Razer, nové okuliare Anzu za 200 dolárov asi, majú integrované tie repráky a dokážu reprodukovať hudbu alebo telefonovať 5 hodín na jedno nabitie, pričom keď ich zložíš, tak sa vypnú a zase rozložíš sa pripoja. Ja som mal kedy si také handsfree, Motorola to vyrábala, že si to mm -hmm. zacvakla a mal som to na krku a bol, bol vypnutý ten, ten, to sluchadlo. Mm -hmm. Ale potom, keď mi je dovolal, tak som si to roztvoril, ono sa do pár sekúnd zaplo, pripojilo. On medzi tým zložil, hej. <laughs> by, ale niektorí <laughs> volali dlho. No a tak uh, som to potom prijal, zavesil som si to na ucho. Neak, je mi to trošku ľúto, že Bluetooth sluchadla sa vlastne stali mŕtvými produktmi úplne. Sem tam nejakú kuriera vidím. Ale... Ja aj, že Bluetooth sluchadla také tie s tým drôtikom, čo to spájal, myslíš? Či aké Bluetooth sluchadlo? Bluetooth sluchadlo. Je Bluetooth sluchadlo, akože, akože handsfree, ja už rozmýšľam nad True Wireless, veď to je No teraz, no to teraz je už máš, to áno, True Wireless, teraz už áno. Dobre, ale viem, čo myslíš, že áno, handsfree, už chápem, sorry. Áno, normálne handsfree, mm. ktoré mm. presne, že sa, že sa to... no takže tieto okuliare to vlastne plnia túto úlohu a odboze sú to frames, majú rôzne modely, aj rôzny design, tie sa u nás aj predávajú a Amazon má Eco Frames zase. Mm -hmm. Počuj. A ja ťa do, ja doplním, pamätáš, keď si povedal toto Handsfree, kto z vás mal anketová otázka, no. takú frajerinu, že v tých hodinkách v takom smart náramku, bol to Huawei, tuším? Ano, si B2, mal také, B, áno, B, áno, niečo B2. také ste mali vlastne Handsfree a ste to vyťahli z hodiniek to, a dali do ucha. Boli to hodinky. Abo teda smart, náram, ma, smart náramok, tuším, ktorý vlastne. slúžil aj ako hodinky, bol tam čas, lebo to malo display Aj to, to počítalo odpolyval. kroky a tak asi tieto základné škodá, veci. Škoda, že to umrelo, lebo toto, keď by ich vylepšili. Tam aj asi bol problém vlastne zosúľadiť e, hrúbku hodiniek, lebo ta, tam nepustí ten štúpel do ucha. Mm -hmm. Že muselo to byť hrubé a súčasne ako hodinky to bolo hrubé, ako sluchadlo to zase bolo tenké. No, niekedy sa niektoré veci nedajú spojiť. To je všetko odo mňa na dnes. Dobre, vieš Ty čo. máš niečo? Uh, tie uh, ďalej, čo tu máš, nechceš Môžeš to prečítať, môžeš. Dobre, tak ja už len poviem, že um, Lenka písala na Fónoch uh, o tom, že fotografia, videa videá z iCloudu uh, od Apple už môžete vlastne preniesť jednoducho do Google fotiek, je tam návod v ich článku, nájdete uh -huh. to na webe Fóny.sk. Ako Takže... preniesť fotografie a videá z iCloudu Apple do úložiska Google Photos, tak sa volá článok? Áno. No a to, to ja si všetko vyrieším, nie, ale tak vyrieši vám to veľa starostí. Podľa mňa, ak niekto prechádza práve z Apple do Google, alebo do, na Google platformu, ale zároveň možno ste tu niektorí aj takí, že pracovný máte jeden telefón, firemný, potom súkromný máte zase inú značku, teda myslím tým, že iPhone a niečo iné Androidové, tak možno aj takým sa to zíde, lebo prakticky to neriešite takúto vec asi denne, ale ja sa Tým priznám, prenozaj. že ja... Lebo no, to trvá dokonca pár dní. Tam aj mm -hmm. ten prenos. Tam okay. Ja sa len priznám, že ja, ja to využívam často, lebo teda, keď testujem iPhony, lebo ja... Čo idem... využíváš, Google fotky? Google fotky, tak. sorry, áno, využívam Google fotky, aj keď testujem iPhone, lebo jednoducho príde mi to jednoduchšie mm -hmm. ako to z toho iCloudu, potom, možno potom to budem robiť takto, podľa lenkyho návodu, ale zatiaľ, že nech sa mi fotky jednoducho synchronizujú do Google fotiek aj, aj z iPhone, no neviem. No ide o to, že Google fotky sú teraz zadarmo, v istej veľmi dobrej kvalite, takže keď si tam nahádzujete fotky, tak je to zadarmo, ale od júna už to bude spoplatnené, takže teraz je možno zaujímavé prejsť z iCloudu, ktorý za ktorý možno platíte 3 eurá mesačne na nejaké, na nejaké bezplatné Google fotky, ale zase o pár mesiacov to už možno bude úplne jedno. Takže toto ešte zvážte. Iba doplním, že budú, bude to spoplatnené, ale iba od nových fotiek, Áno. ktoré zase urobíte potom júni, doterajšie fotky vám tam zostanú. Dobrý postreh, takže teraz sa oplatí zanezateľ. možnosť icloud aj prejsť Všetko a nakopírovať fotky. naháčte si tam všetky fotky, budete ich mať zadarmo uložené. Tak. Google dobre, spotkách. Ríšo, tak sme zvládli takýto špeciál, ano. takže dúfam, že budú spokojní aj z Telekomu a aj diváci, že sa vlastne niečo, alebo poslucháči, nové, že ste sa niečo nové dozvedeli. Ak máte nejaké otázky, o dva týždne tu bude Miško Korec z Telekomu s nami, takže sa môžete čokoľvek spýtať a potom my sa tomu budeme venovať na živo. A možno dostanete odpoveď. My ho tu budeme roustovať. No dobre, tak... Zde medzi tým v tomto dieli zaznelo strašne veľa informácií, vecí, takže tradične sa nám vyjadrujte k veciam, ktoré vás zaujali alebo aj k rôznym blbostiam ako zvyknete, ale v tom dobrom slova zmysle to myslím, že vás tu nejaká haluška chytí a už sa, a už sa tam vezie nejaká diskusia. A takže... hrášok, už je čas vysievania, Bože, takže <laughs> vysievajte hrášok, aby deti mali dobroty na zárade. Ty by si mal ten kutilský kanál ešte založiť, vieš a ako? A ešte, na, všetko no. je čas. na všetko Zatiaľ ma to tu baví takto. Ja ti a... ten šrobovák potom môžem požičať. Sk Pre pana skrutkovať. OK, sorry. To je najhoršie, keď zahradníkom je gramar na cít, <sínt> Ej, To je ešte horšie. No dobre. Majte sa pekne, tešíme sa, že ste to sami vydržali. My nemáme veľa času do 8, takže makáme teraz rýchlo domov, aby sme to stihli a neporušovali karanténu. Presne Alebo, čo tak... to je? Čo to vlastne je teraz? No, zákaz? Zákaz. Nejaký. Žiaden zákaz neporušujeme. Majte sa pekne tešíme sa na vás o týždeň. Dovidenia. Čaute. Ahojte.